Ideme dokončiť tému polí. Zatiaľ vieme to, že pole je nejaký zoznam prvkov, ktoré sú rovnakého typu. Tento zoznam môžeme prehľadávať. Jeho priestor, ktorý nám zaberie v pamäti, alebo počet prvkov definujeme na začiatku. Časť z tých operácií, ktoré s polom robíme, hlavne tých prehľadávacích, sme si už vyskúšali. Zostala nám dnes taká pomerne zaujímavá úloha usporiadať si údaje. Že akým spôsobom pracujeme. Prvá vec, ktorú potrebujeme vyriešiť zvyčajne alebo veľmi často je, že zisťujeme, koľkokrát sa nejaký prvok nachádza v tom zozname. Čiže ja viem, máme počet prechodov zamestnanca cez dvere v nejakom poli, alebo máme zoznam žiakov a ich známky, chceme zistiť, koľkokrát sa ktorá známka vyskytuje a podobne. Takže takáto úloha je pomerne jednoduchá, potrebujeme len prejsť po nejakom zozname. Kvôli zopakovaniu z minulej hodiny si vyskúšame naplniť pole nejakými tými náhodnými číslami, no a následne budeme hľadať nejaký konkrétny prvok. Takže poďme na to. Ideme si vytvoriť pole, ktoré bude obsahovať 10 prvkov. Spomínali sme si minule, že na zistenie alebo na určenie veľkosti pola často používame konštanty kvôli tomu, aby v prípade, že potrebujeme tých prvkov dať viac alebo menej, aby nám stačilo prepísať si hodnotu tej konštanty na začiatku. Čiže zadefinujeme konštantu počet, ktorá nám hovorí o počte prvkov, ktoré budú v poli. To, že je to konštanta, hovorí kľúčové slovičko final. Pokiaľ pred nejakú premenu dáme kľúčové slovičko final, tak môžeme do nej hodnotu vložiť len raz. Buď to pri deklarácii, alebo raz po deklarácii. Že týmto vložíme do premenej počet hodnotu 10, to znamená, že v ďalšom kroku vyhradíme miesto pre počet, čiže 10 prvkov pola. Vytvorenie nového pola spočíva v tom, že povieme, že ideme pracovať s polom, to povieme týmito hranatými zátvorkami, ktoré môžu byť buď za intom alebo za ar, to je jedno, buď jedno alebo druhé, a povieme, že ideme vytvoriť nové miesto, new, miesto bude pre celé čísla, ktorých bude zadaný počet. Týmto sa niekde v pamäti nájde voľný blok a vyhradí sa súvislý pás, do ktorého sa teraz budú dávať čísla. Čísla, ktoré budeme dávať do jednotlivých okienok, na jednotlivé pozície v tom poli, sú celé a pristupujeme k ním prostredníctvom ARRI, čiže k prvému ako R0, k druhému ako R1 a tak ďalej až po počet minus 1. Čiže ideme vkladať do jednotlivých prvkov pola celé čísla, ktoré budú pochádzať z intervalu od minus 10 do, no, v podstate 10. Ako som to zistil? Mad random mi vracia hodnoty, ktoré sú v rozsahu 0 až 1. Ale jednotku už nie, čiže jednotka je v podstate otvorený interval. Čiže najmenšie číslo, ktoré môžem vygenerovať, je 0 z mat randomu, môžem vygenerovať je minus 10 plus 0, čiže minus 10, to je najmenšia hodnota, ktorú môžem mať. Najväčšia hodnota, ktorú môžem získať, je mat random mi vráti skoro jednotku, čiže 0,9999. Pokiaľ túto hodnotu 0,999 vynásobím 20 jednotkou, tak to je vlastne najväčšia hodnota, ktorú môžem dostať. Tá hodnota nikdy nebude 21. Vždycky to bude len niečo tesné pod 21, čiže celá časť z neho bude 20. Takže najväčšie číslo, ktoré z tohoto môžem dostať, je v podstate minus 10 plus skoro 21, čiže to je vlastne skoro 11, ale nie celých 11. A keď z toho zoberiem celú časť, vlastne tým, že to pretipujem na celé číslo, tak je to minus 10 plus skoro 21 je vlastne 10 ako celá časť. Čiže tento zápis mi vygeneruje hodnoty od minus 10 do plus 10. Tieto hodnoty sa mi vložia do toho polička a následne s nimi môžeme pracovať. Čo chcem zistiť? No, chcem zistiť, vyzerá to, počet prvkov, ktoré majú hodnotu 1, ktoré sa nachádzajú v tomto poli. Čo urobím? Čiže idem od pozície 0, čiže od tej prvej, ktorú mám vlastne v poli, po poslednú. Zasa ten počet vidíte, využívam ho na viacerých miestach. Keď si neskôr myslím, že počet bude 20, nič prepisovať nemusím a bude to fungovať. Takže ak sa mi na i tej pozícii nachádza jednotka,
Tak v takom prípade premenu, ktorá mi počíta počet výskytov tej jednotky, zvýšim o 1. Keď sa mi nachádza aj na druhom poli jednotka, tak ju zase zvýšim a tak ďalej, až kým nedojdem do konca. Keď sa mi nenachádza tam jednotka, tak to zvýšenie neprebehne a zasa je to v poriadku, lebo nie je prečo zvyšovať počet. Následne by som samozrejme mohol túto hodnotu vypísať. Veľmi často, okrem toho, že potrebujeme prejsť po nejakom zozname, tak kvôli tomu, aby sme vedeli rýchlejšie po tom zozname prechádzať, aby sme vedeli rýchlejšie nájsť nejakú konkrétnu hodnotu, aby sme nemuseli pozerať každú, tak sa používa usporiadanie. Usporiadanie vlastne spočíva v tom, že údaje, ktoré máme v poli, sa nám zoradia. No a zoradiť sa môžu dvoma spôsobmi, podľa toho, aké tie hodnoty sú. Buď to sa môžu zoradiť ako čísla, v prípade čísel to je jasné, 0, 1, 2 a tak ďalej, alebo sa môžu zoradiť ako text. Čiže najprv bude Adam, potom Beata, potom Cyril, potom Diana a tak ďalej a tak ďalej. Čiže podľa abecedy. Číselné hodnoty tiež môžeme zoradiť podľa abecedy. V takom prípade ale nebuďme prekvapení, ak budeme usporiadavať údaje, ktoré sú číselné ako text, že dostaneme takýto nejaký výsledok. Dostaneme vlastne 0, 1, 10, 11, 2. Čiže neusporiadávame to teraz podľa číselnej veľkosti, ale lexikograficky, tak ako je to uložené v tabulke znakov. Čiže najprv je 0, potom všetko, čo začína na jednotku, všetko, čo začína na dvojku a tak ďalej a tak ďalej. Procesu, ktorý vytvára usporiadanie alebo usporiadáva prvky v polu, hovoríme triedenie. Triedenie je v podstate proces, ktorý niekoľkokrát prežuje tie údaje a jeho výsledkom je potom usporiadaný zoznam. Algoritmom, ktoré sa týmto zaoberajú a ktoré predstavujú veľmi zaujímavú oblasť v rámci teoretickej informatiky, sa hovorí triediace algoritmy. No a máme ich niekoľko typov o tom, akým spôsobom môžeme údaje usporiadavať, čo je efektívne, čo je rýchle, čo je zase menej náročné na pamäť. O tom si budeme rozprávať na konci kurzu programovania v budúcom semestri. Teraz nám úplne bude stačiť ten úplne najjednoduchší algoritmus, ktorý sa používa a ktorý v podstate zapíšeme nejakými piatimi riadkami a postará sa o to, aby údaje boli usporiadané, akurát, že mu to trošičku trvá. Tento algoritmus sa volá Bubble Sort a funguje takýmto spôsobom. Porovnáva vždy susedné prvky, ako keby prebubláva. Pokiaľ je nejaký prvok väčší ako iný, tak prebuble vyššie. Ako to funguje? Čiže máme na začiatku nejaký takýto zoznam čísel a Bubble Sort funguje tak, že vždy postupne porovnáva dvojice. Čiže ide, ak sa na ľavej strane nachádza prvok, ktorý je väčší ako prvok na pravej strane, tak ich vymení. Že pozriem sa na prvok 5 a 3. 5 je väčšie ako 3? Áno, tak ich vymením. 3 s 5 sa vymenia, 5 sa dostane sem. Porovná mi prvky 5 a 8. Je 5 väčšia ako 8? Nie. Tak sa jej nechytá. Ideme ďalej. Zasa zoberieme susedný. 8 a 6. Je 8 väčšia ako 6? Áno, tak ich vymením. 8 sa dostane na pozíciu 6 a 6 8. Ďalej porovnáme 8 a 1. Je 8 väčšia ako 1? Áno. No, tak ich zasa vymením. Jednotka sa dostane na pozíciu osmičky a osmička na pozíciu jednotky. No a konečne, posledný prvok 2 porovnám s osmičkou. Osmička je zasa väčšia, tak sa mi vymenia. Po prvom takomto prechode po zozname mám osmičku na správnom mieste. Čiže našiel som najväčší prvok a dostal sa na poslednú pozíciu. Teraz, čo mi zostáva, je už len porovnanie týchto zvyšných čísel. Ideme porovnávať. Zasa nájdeme ten najväčší prvok, tým susedným porovnávaním nám stále bude prebublávať. 6 sa nám dostane sem na túto pozíciu. Zostane mi už len zvyšok pola 3, 5, 1, 2. Zasa postupne tá 5 prejde na jednotku, na dvojku, až sa dostane na správnu pozíciu. A tak ďalej, až kým nenastane situácia, že prvky sú už len 2, porovnám ich, ak je všetko v poriadku, môžem vyhlásiť toto moje pole za usporiadané. No a celý tento proces teraz potrebujem popísať algoritmom, alebo napísať program na to, aby mi toto celé prebiehalo. Ako to bude vyzerať? Úloha je veľmi jednoduchá, pokiaľ si uvedomím, čo som robil. Tak viem, že musím porovnávať susedné prvky. To je prvá dôležitá operácia, ktorú robím. Nemusím ísť vždy do konca.
Lebo viem, že po prvom prechode je už jeden na svojom mieste, čiže po prvom prechode môžem odpočítať 1 od počtu prvkov, cez ktoré musím prejsť. Po druhom prechode môžem odpočítať 2, lebo už 2 prvky sú na správnom mieste. A tak ďalej. Čiže aby som bol aj teda v prípade, že ten bubble sort je strašne pomalý, tak aby som ušetril aspoň nejaký čas, nejaký počet operácií, tak z toho dôvodu trošičku upravím ten svoj výpočet. Takže poďme napísať na to nejaký ten algoritmus. A neuveriteľné, toto je on. Takže čo sa tu udeje? Už viem, že budem musieť opakovať operáciu toho prechodu po zozname toľkokrát, koľko tam mám prvkov a možno o jedna menej. Čiže keď sa pozriem, tak prvý prvok som musel vykonať, druhý prvok, kým mi prišiel tretí, štvrtý a tak ďalej až enty, až na to teda, že táto posledná operácia, tu môžem ušetriť jeden krok. Takže ten počet krokov, nakoľko mám prechádzať alebo koľkokrát mám vlastne opakovať ten prechod po poli, je n-1, čiže polo length minus 1. Druhý cyklus, ktorý tu mám, mi porovnáva jednotlivé prvky, čiže ide vlastne od prvého prvku do predposledného, predpredposledného a tak ďalej. Vždy ide od prvého prvku, preto začínam na nule a vždy ide do toľkého prvku alebo o toľko menšieho prvku, koľko ich už mám usporiadaných. Čiže na začiatku nejdem do posledného prvku, ale do predposledného. V druhom kroku idem už o jedna menej, čiže to ičko, už idem v druhom kroku, už mi vyjadruje, že nemusím ísť po posledný prvok, ale po predposledný a tak ďalej a tak ďalej. Čo vlastne robím, alebo ako zapíšem to porovnanie? No, v prípade, ak pole je, čiže ak tento prvok je väčší ako ten prvok, ktorý je za ním, tak ich vymením. Výmena premenných vieme, že to je vec, ktorá sa nedá napísať v jednom riadku, ale musíme použiť nejakú pomocnú premenu, čiže mám pole J, ktoré je väčšie ako pole J plus 1. Čiže mám prvok 8 a 2. Toto je situácia, kedy tie hodnoty potrebujem prehodiť. Takže do premenej POM niekde na bok si odložím pole J, čiže tú osmičku. Do pole J vložím to, čo je na pole J plus 1, čiže pole J na miesto osmičky vložím dvojku, čiže budem mať 2, 2. A v ďalšom kroku do pole J plus 1, čiže na túto pozíciu, vložím to, čo mám v POM, čiže budem mať 2, 8. Prvky sú vymenené. Toto je celý algoritmus, celá operácia, ktorá sa musí vykonať preto, aby sa tie prvky po vykonaní prechodu od začiatku do konca, ktorý sa bude opakovať veľakrát, usporiadali. Čiže prvky sa usporiadajú takým spôsobom, že sa vždy budú porovnávať susedné. A bude sa to opakovať dovtedy, kým všetky prvky nebudú na svojom mieste. Toto triedenie ešte raz sa volá bubble sort.